zajímavou ilustráciu sveta. A pokonáme, keď sa počúvame, Martin to bude tvoja, takže počúvaj mi to o to. Martin! Ktoré? Erik! Nie. Počúvame ďalšiu. If I lost my passport, I'd be very upset. If I lost my passport, I'd be very upset. Počuli sme to? Aj čo? Pil. Aha, aj to hej, alebo buď. A buď. Aj, buď, prečo to bude? Nemohlo byť, že I had feel, to je... Mohlo byť I have feels, ale to je na tebe, čo by Lebo tam je ich. Tam ich téme, je dôležitá, no? Takže keď sa nám ich, nie je to have, ale buď. Tak nám to dopakuj, Lukáš, ako by si podľa toho, či sa jedná o buď, alebo či sa jedná o have, podľa čoho? Áno, a bude keď? Nie, bude, to môže byť napríklad človekný zdroj, alebo... Raďo. Ja viem,